Tak čo učia ľudia? Dnes budeme si variť voľské oko. To je majte strašné. Lyžičku. A keď som vložil vajce, môžem aj krem. Už je vajce na tom vici. Bude to... Bude to mňa. To len najskôr maslo, voľské vajce a môžete šunku alebo čisté. Sier, šunku. Len pozor, aby vám to neprsklo. Viete? No, vyzerá to zatiaľ takto. Takže čaute. Čaute, ľudia. Posielam.